tieto zápasy sú vždycky také zložité, tieto pohárové, ale ako tým sme to zvládli, síce na penalty, ale zvládli sme to ako tým a síce bol to ťažký zápas, či fyzicky, ale aj psychicky, ale zvládli sme to, hovorím, ako tým a tešíme sa. Tá zápasová prax je možno menšia, ale každý deň dávam 100% do tréningu, do regenerácie, do všetkého. 100% sa pripravujem na každý jeden zápas. S trénerom vždycky nám posiela, čo kde môžu asi kopnúť, ale aj teraz riešili sme to s trénerom brankárov a popravde ja milujem penalty, aj na tréningu vždycky volám chalanov, že poďme kopať. Takže ja osobne to milujem a penalta je vždycky taká zložitá. Viacerí hovoria, že penalta sa nedá chytiť a dá sa iba zle kopnúť, ale ja si myslím, ja mám trošku opačný názor.